Priatelia, vítajte po veľmi dlhej dobe pri novej časti podcastu Nevyautuj autistu. Dnešná časť bude veľmi výnimočná, pretože sa nachádzame v Trenčíne vo vzdelávacom centre Krtko, kde sa dejú malé zázraky. Našimi prvými hostkami v podcaste sú psychologičky, konkrétne pani doktorka Dunčáková a pani magisterka Gerbocová. Kde sme sa vlastne ocitli? Kde sa nachádzame? Takže my sme teraz akurát v vzdelávacom centre Krtko. Ste u nás vlastne na návšteve v našom centre, kde pracujeme s deťmi s rôznymi zdravotnými znevýhodneniami, ale v zmysle inklúzie pracujeme aj s deťmi, ktoré nemajú zdravotné znevýhodnenia, s bežnými predškolákmi, s deťmi s rôznymi narušenou komunikačnou schopnosťou, takisto s poruchami autistického spektra. Takže snažíme sa naozaj komplexne venovať deťom, hlavne vo veku od toho ranného vývinu po mladší školský vek priamej práci a našimi inými aktivitami, ktoré aj externe realizujeme a takisto aj tou činnosťou, pre ktorú ste vlastne u nás, tak sa venujeme samozrejme širokým cieľovým skupinám pomaly v podstate až po seniorov. Dobre. A prišli sme k vám kvôli jednej špecifickej veci. Ja by som vám rada dala priestor, aby ste nám predstavili špeciálnu vec, o ktorej sme my v Bardejove napríklad vôbec nevedeli. Tak môžete, nech sa páči. Tak ako som hovorila, naše centrum sa snaží byť výnimočné nielen systémom svojej práce a vzťahom k deťom a tým, čo im robíme, ale snažíme sa robiť aj veci, ktoré možno iné centra nerobia. A to je to, že sa snažíme pracovať na vývoji špeciálnych technológií, ktoré pomáhajú ľuďom so zdravotným znevýhodnením, ale samozrejme aj bez neho a tým cieľovým skupinám, ktoré som spomínala. Čiže našou takou unikátnou činnosťou je tvorba, vývoj a aplikácia do praxe špeciálnych technológií pod názvom Handcube Case. Spolupracujeme vlastne so spoločnosťou Handcube Case a spolu vyvíjame tieto technológie, zdokonaľujeme ich, snažíme sa ich prispôsobovať individuálne aj pre klientov, ale aj samozrejme sú už ako kompenzačnými pomôckami na trhu, takže môžu si ich zadovážiť trebárs aj ľudia s poruchou autistického spektra. A keď sa takto opýtam čisto ako matka, ktorá, dajme tomu, že nie je špeciálny pedagóg a nevie o autizme veľa, skúsme to nejak tak po lopate povedať, že čo to vlastne je, lebo keď sa pozriem pred seba, vidím vlastne drevenú nejakú ako keby hráčku a klávesnicu, vidím tam nejaké kocky, vidím tam nejaké symboly, vidím tam vlastne na prstok, alebo ako to voláte vy odborne? Je to v podstate založený systém na drevených kockách, ktoré ale síce vyzerajú možno ako hračky a práve preto, lebo majú deti a tých, ktorí s nimi pracujú, motivovať k tomu používaniu a majú byť príťažlivé pre nich a myslím si, že sa nám to aj celkom podarilo, ale je to v podstate vysoko odborná a vysoko špecifická technológia, keďže v každej z kociek je zabudovaný čip, čiže sú to programovateľné kocky, interaktívne, ktoré komunikujú priamo s aplikáciami a priamo s počítačom. Takže a práve pomocou tohto snímača, ktorý vidíte ako na prstok, ale môže byť vo forme, či už je to snímač na nohu, na lakeť, na hlavu alebo v akejkoľvek inej podobe, ako je potrebné pre daného užívateľa, tak pomocou tohto snímača prenášame signál z týchto kociek, prenášame signál do aplikácie a do počítača a takýmto spôsobom vlastne komunikujeme a komunikuje ten, kto s tým počítačom komunikovať potrebuje. A nielen s počítačom, ale práve preto sú tieto kocky takou hravou formou a takou motivačnou formou k navodeniu aj interakcie s tým, kto pracuje s týmto užívateľom. Čiže napríklad pre deti s poruchami autistického spektra je to výborný spôsob, keďže oni s tými technológiami sú síce spriateľení a sú stotožnení a veľmi radi s nimi komunikujú, s počítačom, s tabletom a podobne, ale práve my ich potrebujeme motivovať, nie prinútiť, ale
motivovať k tomu, aby komunikovali aj s ľuďmi vo svojom okolí. Čiže pomocou týchto kociek, ktoré túto kocku napríklad podá bábke, ako môžete vidieť, máme tu napríklad takého, my ho voláme, že Didino, lebo ja som Dianka a vlastne je to taký dinosaurus, ale môže to byť, máme aj iné formy bábok, aké sa deťom páčia, tak do tejto bábky ako maňušky, do jej úst vieme tento snímač vložiť a pomocou tejto maňušky, ktorej dieťa motivujeme ho, aby podalo tú kocku, aby mu dalo spapať tú kocku, tak vlastne sa tento signál opäť prenáša a to dieťa komunikuje, čiže je tam aj ten hlasový výstup, je tam tá interakcia, je tam tá zdieľaná pozornosť a všetko, čo potrebujeme rozvíjať aj u detí z poruchou autistického spektra. Začnem možno tak od konca. Mali ste prípad dieťaťa, ktorý trebárs mal poruchu autistického spektra a nekomunikoval nejakým možným spôsobom a vlastne tá hra, alebo nechcem to hovoriť po anglicky, lebo určite to dopletiem, tá klávesnica ho v podstate dostala z toho sveta a začal nejakým spôsobom komunikovať? Sa nám práve u takýchto ťažších prípadov autizmu darí pomocou našich pomôcok navodiť aspoň určitú formu komunikácie. Nehovorím, že je to slovná komunikácia, aj keď časom aj to, samozrejme, tu máme zasa spätné väzby od rodičov, od tých, ktorí s tými deťmi intenzívne potom pracujú aj pomocou našich technológií, že aj tá slovná komunikácia sa rozvíja, alebo deti, ktoré nás navštevujú intenzívnejšie a častejšie. Ale napríklad na prvých stretnutiach mám teraz konkrétne na mysli prípad jedného dievčatka, ktoré síce nie pomocou klávesnice, ale pomocou nášho komunikátora, lebo je to teda systém, nie je to už iba klávesnica, ale je to celý komunikačno-edukačný systém a zrovna práve komunikátor je tiež systém kociek, ktorý funguje na alternatívnu formu komunikácie a pomocou neho sa nám podarilo u dievčatka, ktoré nekomunikovalo, nebola tam ani očný kontakt, ani zdieľaná pozornosť, v podstate bola u nás prvýkrát v centre a mňa napadlo, že možno by sa jej mohlo páčiť niečo stereotypné, niečo, čo by ju dalo do tej svojej istoty a púšťali sme jej pomocou nášho komunikátora a pomocou toho, že tú kocku dala vlastne bábke, nedala ju ešte úplne tak mne, ale dala ju tej bábke a pochopila ten systém. A túto kocku, keď jej dala, spustilo sa jej krátučké video, ktoré bolo spojené s tlieskaním. Čiže napríklad využila som to, čo máme v tom komunikátore na rozvoj jemnej motoriky u detí. No a tým, že to bola rovnaká melódia, rovnaký pohyb, tak toto dievčatko na prvýkrát to iba pozorovalo. Na druhýkrát to znova len pozorovalo. Ale páčila sa jej tá melódia a páčil sa jej ten statický obraz a vlastne to video tej tlieskajúcej dievčinky, ktorá bola v tej aplikácii. Na tretíkrát znova len pozorovalo, ale skúšali sme znova. Na štvrtýkrát, to sú krátučké videá, takže je to celkom rýchlo, na štvrtýkrát už začala tlieskať, čo bolo super úspech, lebo vlastne začala napodobňovať to, čo videla v aplikácii. Na piatýkrát, teda neviem, či na 5. alebo 6. krát opäť znova tlieskala a na 7. krát som skúsila vypnúť obraz. Znova dala kocku, bábke, spustila sa jej melódia a tým, že ja som celý čas v podstate popri tom, ako ona robila to, čo robila, čiže tlieskala, pozorovala, tak ja som stále sa zapájala do toho tým, že som len proste tlieskala, aj keď ma to dieťa nepozorovalo a neregistrovalo. Ale ako náhle som vypla ten televízor, tak ona presmerovala tú pozornosť zrakovú na mňa a začala sa pozerať na mňa a ja som tlieskala a ona tlieskala. A to bol veľký úspech, lebo vlastne už nekomunikovala s tou aplikáciou, ale komunikovala s človekom a so mnou. Aj keď ma možno vnímala viac ako nejakú statickú bytosť, ale úspech to bol v tom, lebo ja keď som už netlieskala, ale robila som iné pohyby, tak ona napodobňovala iné pohyby. A toto bolo v podstate, zohralo sa to behom nejakej
pol hodinky, možno ani nie. A myslím si, že to bol veľký úspech, lebo jednak ju to spriatelilo s týmito technológiami, jednak sa nám podarilo nadobudnúť aspoň nejakú formu komunikácie a čo viem, tak táto maminka si, ona vlastne cez občianske združenie aj tieto pomôcky zabezpečila, myslím, že cez 2% alebo akým spôsobom oni fungujú, si ich zabezpečila do domáceho prostredia a máme krásne spätné väzby, ako ďalej napreduje vlastne toto dievčatko pomocou týchto technológií, ako s ňou postupne, krôčik po krôčiku rozvíjajú aj tie ďalšie veci, ktoré tam sú, čiže už či je to rozvoj verbálnej komunikácie alebo rozvoj oromotoriky alebo ďalšie funkcie, ktoré tieto pomôcky majú v sebe zabudované. Takže napríklad takýto prípad. Ale Ľubka by určite vedela povedať množstvo aj iných prípadov, ktoré má aj s deťmi s narušenou komunikačnou schopnosťou alebo iné. To je možno tak na ilustráciu, čo sa týka toho autizmu. V podstate na vašej stránke sú nejaké videá, som si to pozerala, čiže potom poslucháčom dám link dole pod podcast, kde si vlastne budú mať možnosť pozrieť videá, aby videli vlastne ako tá, ja to budem volať klávesnica, ak dovolíte, funguje. A mňa ako matku zaujíma cena. Viete mi nejako približne, a samozrejme je im jasné, že to nebude stať 50 eur, pretože technológie sú drahá vec. Ale bavíme sa trebárs tak, že by si mohlo nejaké centrum chcieť u vás zakúpiť túto technológiu, vlastne celú tú klávesnicu s tým všetkým. Aspoň približne viete mi povedať nejako, koľko by vlastne stála? Určite nie je to ani tajnosťou, len nemáme úplne ten cenník zverejnený na stránke, aj keď je tam nejaká tá cena ale je tam problém skôr s tou cenou, že táto klávesnica a tieto technológie je to systém. Čiže ten sa dá vyskladať rôzne a takisto sa dá aj dať množstvo formy individualizácie pre daného klienta. Čiže napríklad dá sa prispôsobiť nejaké obrázky, ktoré sú v tomto systéme, alebo na konkrétne napríklad interaktívna podložka, ktorá má priamo vytlačené tváre trebárs rodiča alebo súrodencov a takto. Čiže je to množstvo položiek, ktoré dávajú spolu nejakú cenu, ale samozrejme môžem vám povedať, aby aspoň orientačne rodičia vedeli, je to cena, snažíme sa, aby bola maximálne dostupná. Zatiaľ sa nám nestalo, aby rodičia, ktorí sú naozaj motivovaní a vidia, že to má pre to dieťa ten zmysel, lebo aj to je našim takým základom, že chceme, aby naozaj aj ten rodič, aj to dieťa si to vyskúšalo, môžu k nám prísť, môžu si to vyskúšať, či to je pre nich vhodné, čo z toho systému je pre nich vhodné, tak zväčša nemali problém s tou cenou, keďže je to cena porovnateľná, ako keď si zoberiete napríklad notebook momentálne stojí v sumách od tých taký kvalitnejší okolo tých 800-900 000 eur a takisto vlastne naša klávesnica alebo naša jedna časť systému, ktorá väčšinou pre dieťa za porucha autistického spektra začínajú s jednou súčasťou toho systému, tak stojí okolo tých 1000-1200 eur. Tam sa už dá naozaj pre to dieťa mať komplet, čo sa týka aplikácia, súčasť toho systému, tej pomôcky plus ten snímač, všetko, čo potrebujú na to, aby mohli začať pracovať. A už závisí od toho postupne, ako to dieťa aj napreduje, rastie, či trebárs sa rozhodnú aj pre nejakú inú súčasť toho systému alebo podobne. Čiže bavíme sa o sume nejakých tých od 1000-1200 eur. Dá sa tam naozaj pekne zariadiť a vybaviť takýmito technológiami. Ja by som doplnila Dianku, lebo máme aj takéto skúsenosti, že tí, ktorí majú ZTP, tak si to vedia vybaviť aj cez posudkové na úrade sociálnych vecí, lebo je to ako uznaná kompenzačná pomôcka, tento edukačný systém. My vieme v tom aj poradiť, ako formulovať aj tú žiadosť potom. Áno, spolupracujeme aj s
posudkovými lekármi, konkrétne tu u nás v Trenčíne, takže máme naozaj aj odkomunikované, že ak tomu dieťaťu to pomôže a slúži to na rozvoj jeho komunikácie, tak je možné si žiadať aj cez Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny ako špeciálny softvér s hlasovým výstupom. Väčšinou tamto v tej kategórii to nachádzajú a je potom prakticky, vždy to závisí teda od tých konkrétnych aj pomerov danej rodiny, ale ak je im takáto pomôcka ju možné schváliť, tak máme skúsenosti, že aj 98% bolo plne hradených alebo potom sú rôzne projekty, ktoré v týchto sumách sa dá veľmi pekne a boli projekty, ktoré naozaj nám prešlo aj po 3 zariadeniam, ktoré si takto žiadali o naše pomôcky a mali to vybavené pre svojich klientov. Čiže sú rôzne spôsoby, len vždy hovorím rodičom, je dobre, ak sa nám ozvú skôr, ako formulujú nejakú tú žiadosť, nemáme problém to s nimi odkomunikovať, poradiť im, lebo niekedy naozaj závisí od toho, aby aj na tej druhej strane porozumeli tomu, čo z toho systému a čo to u toho daného dieťaťa chceme rozvíjať, keďže je to naozaj veľmi multifunkčný systém. Mňa by zaujímalo, či sa dá vlastne táto klávesnica ušiť na mieru v úvodzovkách? Áno, v takomto štandardnom prevedení, v akom je komponovaná, myslím si, že veľmi univerzálne a prakticky, takže zväčša nie sú ani potrebné nejaké požiadavky úplne na tú individualizáciu, ale napríklad u súčasti, ktorá je komunikátor, tak mali sme chlapčeka, ktorý samozrejme tým, že je to aj na alternatívnu formu komunikácie a je tam konkrétne jedna záložka ako osoby, tak ak tam potrebovali mať miesto toho klasického piktogramu, alebo nie sú tam klasické piktogramy, ešte aby som zdôraznila, sú tam naozaj veľmi živé a také pekné naozaj výpovedné obrázky, lebo sme ich starostlivo vyberali, ale ak tam chcú mať trebárs fotku mami alebo fotku súrodenca a nahrávku konkrétneho mena, napríklad Ninuška, tak sa to dá. Len nesprístupňovali sme to celkom zámerne, aby to mohol robiť rodič, lebo častokrát sa nám stáva potom u takýchto podobných technológií, ktoré sú takto prispôsobené, že rodičia nevedia celkom vyhodnotiť tú rozdielnosť a kontrastnosť jednotlivých obrázkov a ak trebárs odfotia nejakú potravinu na tom istom stole a dajú to tam ešte aj s tým pozadím a to dieťa to nevie celkom dobre rozlíšiť zrakovo, tak potom im tá alternatívna komunikácia na tom môže zlyhávať. Kdežto je lepšie, ak oni nám dajú tie obrázky, ktoré potrebujú takýmto spôsobom prispôsobiť a my to vieme urobiť tak, aby to bolo kvalitné, aby to bolo naozaj na nerozpoznanie od tých, ktoré tam sú originál ako súčasťou vložené a ktoré sú také, aké majú byť. Takže napríklad to. Ale ja by som možno ešte pomenovala jednotlivé súčasti tohto systému, z čoho sa aktuálne skladá, keďže stále ho rozširujeme, ale aktuálne z čoho pozostáva. Takže je to programovateľná klávesnica, ktorá je z 50 kociek. Je to teda klávesnica, ktorá má ale obsiahnuté aj rôzne témy, ako napríklad stolovanie, alebo ovocie, zelenina, ľudské telo, farby a samostatnú edukačnú aplikáciu. Je to aj ako klávesnica, ktorá slúži pomocou písmen ako štandardná náhrada klávesnice k počítaču. Čiže dieťa alebo klient sa ňou môže dostať na mail, do Wordu, na Google, čokoľvek, čo potrebuje. Čiže má 2 funkcie, minimálne teda 2 varianty, ale teda samozrejme ešte samostatné svoje funkcie. Potom máme druhú súčasť, čo je komunikátor. To je systém ďalších v podstate cez 25 kociek, ktorý slúži na alternatívnu formu komunikácie. Čiže ak si predstavíte ako formu komunikácie
systémom obrázkov, kde si dieťa vie vystavať nielen komunikovať jednotlivým obrázkom, že chcem jesť alebo som hladný, vyjadriť emóciu, ale vie si postaviť vlastne aj celú vetu z jednotlivých položiek. To znamená, že dať tam nejakú osobu, kto, čo chcem s ním robiť, kde chcem ísť a rôzne. Takže takto si to vie pomocou systému, ktorý je naozaj aj podporujúci sociálnu interakciu, čiže pomocou systému Kociek si vie odkomunikovať svoje potreby. Je tam aj systém rýchlej voľby, takže sú tam také rôzne vychytávky, ktoré to dieťa potrebuje. Ďalej tento systém slúži ale aj svojimi podzložkami na rozvoj oromotoriky, čiže sú tam kratučké videá na rozvoj artikulácie, takisto slúži na rozvoj jemnej motoriky, čiže videá s nácvikom motoriky rúk, takisto je tam podzložka na rozvoj finančnej gramotnosti, čo je veľmi dôležité. Aj vlastne u detí, ktoré sú nehovoriace, treba nekomunikujú písmom, ale aby vedeli aspoň tie základy finančnej gramotnosti, čiže to, ako si ísť nakúpiť, hráme sa s nimi na obchod a pomáha im to vlastne aj naučiť sa ten proces, čiže rôzne procesy, napríklad toho, čo prebieha v obchode, čo prebieha pri príprave jedla, čiže aj takéto rôzne veci, ktoré potrebujú práve deti s autizmom sa naučiť. Čiže toto a ešte sú tam aj iné podzložky, ale ktorú by som tak možno spomenula, je tam na rozvoj sociálnych zručností, čo majú veľmi radi hlavne deti z poruchou autistického spektra, ktoré trebárs majú aj tú formu akoby vysokofunkčného autizmu, čiže sú trebárs aj verbálne komunikujúce a sú tam kratučké videá, keďže my sme centrum Krtko, tak je tam Krtko, ktoré nemajú slova, lebo tam my si vieme modifikovať, akou formou tomu dieťaťu podávame jednotlivé veľmi emóciami nabité sociálne, jednoduché situácie. My mu ich sprostredkujeme a on ich vidí vlastne v tej vizuálnej podobe. Videá majú od 40 sekúnd do maximálne minútky, čiže udržíme pozornosť toho dieťaťa, môžeme to s ním prebrať aj viackrát a vlastne motivujeme ho k tomu, aby popísalo tú situáciu, ako ju ono vníma. A tam sa veľmi pekne vedia sa naučiť, čo to je, ak myška pláče, prečo pláče, čo to je, ak Krtko sa teší a prečo sa teší a takto. Takže toto je tiež súčasťou tohto komunikátora. Aj komunikátor, aj klávesnica sú prepojené so svetelným systémom na báze multisenzorického prostredia, čiže vieme tam zapojiť pomocou technológií aj trebárs buď jedno interaktívne svetlo, ktoré je nabíjateľné, alebo až 50 žiaroviek, čiže vieme si takto nasvietiť celú snúzelenú miestnosť. Ak ju zatemníme, môžeme mať doma, takto rodič stačí, keď má nejakú zatemnenú miestnosť, zatiahnuté závesy a vie si takto spraviť v podstate malú snúzelen, tým, že to dieťa, keď sa učí farby alebo komunikuje aj farbami, čiže ak niečo je na pozícii červenej a to dieťa tam má banán, tak tým, že ono vyberie banán, tak tú miestnosť nasvieti trebárs na červeno alebo vyberie trebárs žltú farbu, tak nasvieti miestnosť na žltú farbu. A toto sa nám vlastne podarilo aj u jedného chlapca, ktorý takýmto spôsobom bol pomerne dosť náročnou formou autizmu a takýmto spôsobom sme sa ho snažili motivovať, naučiť na tento systém, aby vedel si odkomunikovať potrebu ísť na toaletu. A veľmi ho motivovalo práve to, že výberom kocky sa zmenila farba miestnosti. A to mi potom aj hovorili zo zariadenia sociálnych služieb, že tento chlapček stále chodí na poličku sa pozerať, kde majú odloženú tú bábku a stále s úsmevom tam chodí ukazovať, že chce vlastne to prepínanie tých farieb a tú komunikáciu s tou bábkou. A to je to, že ono v podstate chce pracovať a takýmto spôsobom oni vedia s ním pracovať bez toho, aby on mal z toho nejaké negatívne emócie, ale práve naopak. Čiže jeho zaujalo napríklad to prepínanie farebnej miestnosti. No a
ako hovorím, toto je tiež možnosť. Potom máme 3D zobrazovací hologram, čo je zase zariadenie, ktoré komunikuje s klávesnicou, kde všetky obrázky tematického charakteru, napríklad stolovanie, syr, šunka, čokoláda, šálka a podobne, alebo časti ľudského tela, zvieratka so zvukmi zvierat, vieme zobrazovať nielen v 3D podobe vo forme napríklad na interaktívnej tabuli, na televízore veľkom prepojenom alebo ináč ako štandardne sa dá, ale aj pomocou tohto 3D hologramu, ktorý je takou simuláciou v priestore, čiže ten je na svetelnej báze a veľmi radi ho majú práve deti z poruchou autistického spektra, keďže pritiahne tu ich pozornosť a tú pozornosť potrebujeme u nich naozaj udržať dlhšie na nejakom tom jednom podnete. A môžete si to predstaviť ako taký hologram, že sa vám zrazu ten koník v tom priestore akoby pohyboval a vy viete sa toho aj dotknúť, nie je to nejaké nebezpečné, viete ukázať tomu dieťaťu, kde má koník kopytka a počuje pritom aj tie zvuky zvierat, alebo tie iné tematické obrázky. Takže to je ďalšia súčasť. A teraz úplná novinka, o ktorej snáď budete počuť prvýkrát takto na verejnosti, ale je už dostupná, takže vytvorili sme prílohu našej klávesnice, ale aj celkovo je to ďalší systém, ktorý je systém interaktívnych podložiek, kde využívame kocky z klávesnice, alebo teda kocky, ktoré už v tých pomôckach rodičia možno aj majú, alebo teda ak si zadovážia tie pomôcky, tak budú mať. A tieto kocky vieme vyniesť na podložky, ktoré sú v podobe veľkoformátových podložiek A2, alebo môžu byť kľudne aj väčšieho charakteru, kde to dieťa si priamo v prostredí tej podložky, trebárs napríklad na farme, tie kocky podáva k jednotlivým zvieratkám, rozloží si ich a môže pomocou dreveného autíčka sa povoziť po cestičke po tej farme, kde vidí ovečky v maštaľke, pri nich je kocka, tú kocku označí a vo forme interaktívneho videa vidí, ako tie ovečky trebárs sa krmia, alebo iné, alebo aj logické úlohy, kde to dieťa práve na základe toho, čo má zadané, že má trebárs ísť ku zvieratku, ktoré pláva vo vode, tak ide ku kačičkám a vtedy má aj spätnú väzbu, že či to urobilo správne, alebo to neurobilo správne, alebo na základe logických súvislostí, prípadne iné rôzne na základe zvuku, na základe príbehu a ináč vie takýmto spôsobom sa učiť, ako je to možno štandardne. Takže tak. A tie podložky sú napríklad farma, záhrada plná zeleniny, bežná domácnosť, čiže stolovanie, základné veci, kde vidí dieťa napríklad proces varenia zemiakov, alebo vidí napríklad proces, ako sa varí kakao. A takisto aj snažili sme sa do toho dať troška vtipu, lebo dieťa sa najlepšie učí cez emócie, tak sme sa do toho snažili dať aj troška takého humorného, čiže tie videá sú naozaj so živými postavami, ktoré to dieťa vidí, sú so živými predmetmi a častokrát naozaj sú to vtipné situácie, čiže ak má podložku s emóciami, kde má emóciu hladný, tak tam vidí deti, ktoré sa oblizujú, alebo vidí tam chlapca, ktorý si pýta jedlo a naozaj tvári sa veľmi hladne, prípadne dieťa, ktoré si pochutnáva na sladkostiach, alebo iné, ktoré tam v tom môže nájsť, takže je to naozaj veľmi komplexný systém. A tieto podložky samozrejme tiež sa dajú individualizovať, čiže vieme urobiť trebárs pre toho rodiča podložku s jeho rodinou, s jeho fotkami, kde si vie vyniesť takýmto spôsobom kocky k tým svojim rodinným príslušníkom a vie to dieťa zasa motivovať, označovať to, čo
potrebuje, prípadne máme aj podľa záujmu, lebo vieme, že autisti majú špecifické záujmy, takže máme rozpracovaný aj trebárs vesmír, môžu to byť dinosaury, môže to byť čokoľvek, čo to dieťa motivuje, aby sa skamarátilo s týmito technológiami a aby sme s ním mohli pracovať. Napríklad tieto naše pomôcky sú teda vo sfére od školstva cez sociálne služby, ale sú aj v zdravotníckej sfére a tam vlastne spolupracujeme intenzívne napríklad s nadáciou Detského kardiocentra a s Detským kardiocentrom a máme navrhnuté takéto podložky pre kardiocentrum špecificky prispôsobené, aby sme zoznámili deti s prostredím tohto kardiocentra, aby mohli sa vlastne zbaviť úzkosti a strachu z toho, čo ich tam čaká v tej nemocnici, tak zatiaľ ešte len to budeme aplikovať do praxe, ale verím, že sa nám to podarí. No a máme navrhnutú podložku, kde sú rôzne poschodia tohto kardiocentra a po výbere tejto kocky dieťa vidí vlastne, čo na ktorom poschodí ho môže čakať a myslím, že je veľmi príjemné, ak takýmto spôsobom spozná trebárs lekára, ktorý ho bude ošetrovať v ambulancii a prihovorí sa mu a už nebude mať taký strach, čo ho tam čaká pri tom ambulantnom výkone, ktorý je častokrát náročný a viem si predstaviť, že by to mohlo fungovať treba v zubárskych ambulanciách, viem si predstaviť, že to bude fungovať v rôznych bežných nemocniciach a pri čomkoľvek, čo si len viete predstaviť. My sme otvorení aj podnetom z praxe, takže ak by aj tí poslucháči, ktorí nás teraz počúvajú, mali nejaký nápad alebo mali nejakú potrebu, ktorú by chceli riešiť, tak u nás nič nie je nemožné a nie je to naozaj o mesiacoch, ale snažíme sa naozaj minimálne hneď dať do toho, hľadať riešenia a hľadať cesty, akým spôsobom sa dá daná potreba riešiť. Takže neváhajte sa nám ozvať. Ešte by ma zaujímalo napríklad v cudzom jazyku nejakom, dalo by sa aj špecificky urobiť? Dalo by sa urobiť. Naše technológie už teda klávesnica je v Česku, je v Maďarsku a priamo je tam už aj aplikovaná, takže v praxi ju tam využívajú. Už nie je to úplná novinka na trhu. Tieto technológie už majú svoju tradíciu a v podstate, keď sa pozerám na čísla, ktoré momentálne klientom dávame, tak je to už cez 1500 kusov, vlastne, ktoré už úspešne pomáhajú takto v praxi. Takže máme tieto jazykové verzie, plus máme aj ukrajinskú verziu našich pomôcok, keďže aj v rehabilitačnom centre vo Svaľave sme vytvorili špeciálnu takúto pomôcku, ktorá je prispôsobená na ich potreby. Ale napríklad takúto ukrajinskú verziu našej klávesnice majú aj v bežnej škôlke v Prešove, zrovna na východe, kde pomáha zblížiť deti z Ukrajiny, keďže je to škôlka, ktorá má aj triedu pre takéto deti. A nielen z Ukrajiny, ale oni sú špeciálne zameraní na rusínsky jazyk, takže sme im dorábali aj dve kocky na hlásky, ktoré sú úplne originál len pre rusínsky jazyk. Takže to je taká ilustrácia toho, čo všetko sa dá. Aktuálne teraz majú záujem napríklad o naše pomôcky v Taliansku na Sardínii, takže nás čaká možno nejaký preklad do taliančiny, ale hovorím, pre nás nič nie je nemožné, takže určite nie je problém ani s inými jazykovými verziami. Môžem sa opýtať takto, vráťme sa na úplný začiatok tohto celého vzniku. Čo vás motivovalo, alebo kde ste našli nápad, alebo ako by som povedala, alebo kde vznikla tá myšlienka, prečo vznikla, kvôli čomu ste sa začali vlastne venovať tejto technológii?
Ono asi naozaj je dôležitá tá motivácia k tomu, aby človek robil takéto veci, lebo je to častokrát o hodinách práce a človek musí rozmýšľať, musí chcieť, ale ak vás motivuje niečo také, ako motivovalo jak mňa, tak aj vlastne prvotného autora tejto technológie, pána Ľuboša, s ktorým intenzívne na tomto všetkom ďalej a ďalej pracujeme, tak bolo to v podstate aj to, že v rodine máme aj ja, aj vlastne on má bratranca, ktorý má viacnásobné znevýhodnenie, sú po detskej mozgovej obrne a hľadali sme spôsoby, ako pomôcť práve takýmto ľuďom, ktorým tie bežné technológie z nejakého dôvodu nevyhovujú. Takže tam vznikol ten prvotný nápad u pána Ľuboša. To bola tá klávesnica, ktorá bola ako také tie prvé prototypy. Bol to samostatný celok, ale bol viac orientovaný teda na ľudí s viacnásobným znevýhodnením. Ale tak, jak mňa vlastne motivovalo ten život vlastne s tým mojim bratrancom od narodenia, od malička, že chcem s takýmito ľuďmi pracovať, tak lebo vidím ten potenciál, že to stačí niekedy naozaj len nájsť to, čo v tom dieťati alebo to, čo v tom človeku je a podporovať to a dokážu obrovské veci, tak to ma motivovalo vlastne k vytvoreniu nášho centra, k práci s takýmito deťmi a to ma motivovalo k hľadaniu nejakých riešení. A našla som práve jedného dňa, to bolo, myslím si, že veľmi šťastný deň, takúto pomôcku. Spojili sme sa s pánom Ľubošom, zabezpečili sme si ju do nášho centra a videli sme potenciál v nej rozširovať ju ďalej a ďalej. Čiže začali sa tvoriť tie konkrétne edukačné aplikácie. Čiže tam začala naša spolupráca, keďže pán Ľuboš je veľmi otvorený takýmto veciam, čo si aj vážim, tak tam sme začali tvoriť a išlo to veľmi rýchlo a to bolo aplikácia od aplikácie, vylepšenie od vylepšenia, nové súčasti, nové pomôcky a takto vlastne pracujeme a ideme ďalej a vždy, keď stretávame každého ďalšieho klienta, každé ďalšie dieťa, ktoré k nám príde, tak nám pomáha vlastne zdokonaľovať tieto naše technológie. A nielen deti, ale aj samotní odborníci, lebo spolupracujeme aj s odborníkmi a tí priamo aj s logopédmi, máme veľmi dobrý vzťah s logopédmi, ktorí nám do centra aj odporúčajú svoje detičky a svojich klientov, lebo vidia u nich výsledky, takže my si to vážime a pomáhajú nám spolupracovať aj na týchto pomôckach. Takže naozaj sa snažíme, aby tam boli v čo najvyššej kvalite, v čo najvyššej odbornosti a dokonca sa tešíme, že sami odborníci, ako napríklad autorka metódy Elkonina, čo je na rozvoj fonematického uvedomovania u detí, pani profesorka Mikulajová z šéfka ústavu klinickej psychológie, myslím, na Paneurópskej univerzite prejavila záujem pomocou našich technológií adaptovať túto vysoko odbornú a kvalitnú metodiku pre potreby cieľových skupín ako pre deti nehovoriace a pre deti s viacnásobným znevýhodnením. Čiže aj takýmto naozaj čestným uznaniam sa nám dostáva a tomu sa veľmi tešíme. Najbližšie nás napríklad môžete stretnúť na veľkej konferencii v Olomouci a to je veľká konferencia k alternatívnej a augmentatívnej komunikácii, kde budeme taktiež mať svoj stánok a budeme prezentovať naše technológie, kde si ich môžu pozrieť ľudia od Čiech cez Slovensko, vlastne ktokoľvek, takže ste pozvaní. Dobre, ešte možno mňa by zaujímala taká vec. Ako rodiča, ktorý je síce špeciálny pedagóg a snaží sa pomáhať ostatným. Taká základná otázka, keď som videla prvýkrát vlastne túto klávesnicu, ma napadlo, prečo toto a nie rovno počítač? A nejaké proste komunikačné aplikácie, ktoré sú vlastne k dispozícii pre autistov. Máte, alebo teda vy, tým, že ste aj v praxi dlhé roky, máte nejaký, by som povedala, hlavný argument, prečo ísť touto cestou?
prečo by to malo byť lepšie možno? Ťažko hľadať jeden nejaký hlavný argument, lebo každá z tých unikátnych funkcií, ktorá na tomto systéme je, tak sme ju tam dávali práve preto, že odlišuje od tých tradičných technológií, lebo rozvíja nejakú špecifickú oblasť, ktorú tie tradičné technológie nerozvíjajú. Napríklad práve u ľudí s autizmom je to tá sociálna interakcia. Čiže to sociálne tam nevieme vniesť, pokiaľ je to len teda komunikácia dieťaťa s tou technológiou digitálnou a s tým počítačom. Samozrejme, môže tam byť nejaký vo forme videa alebo podobne, ale je úplne iné, ak je to živý človek a ten vlastne tieto technológie dokážu sprostredkovať ten kontakt. Dávajú nám tu možnosť toho, že to dieťa to pozná ako komunikáciu s počítačom a niečo, čo je preňho isté, niečo, čo už má doslova ochytané v rukách, tie kocky, tak vie ich možno na začiatok len hodiť, možno len pokotúľať po zemi, lebo sú to naozaj ako drevené kocky. Čiže koľkokrát sa nám stalo, že to dieťa to hodilo cez celú miestnosť a s tým sa nič nestane. Naozaj sú to drevené, kvalitné bukové kocky, tak aj takéto formy komunikácie v podstate nám pomáhajú sprostredkovať cestu, ako tú komunikáciu rozvíjať ďalej. Čo je ďalšia z vecí, že napríklad častokrát tie bežné technológie, bežný počítač alebo rôzne iné systémy sú síce kvalitné, ale sú aj pomerne dosť citlivé. To znamená, že sú to technológie, ktoré sa niekedy aj bojíte dať niektorým deťom do ruky, lebo môže sa stať, že ich nevedia s nimi narábať, hodia ich o zem, alebo niečo sa s nimi stane. Jednoducho, nie je to úplne jednoduchý častokrát spôsob. A toto sú naozaj kocky, ktoré sú uspôsobené a zvládajú aj takéto záťažové situácie. Stalo sa mi, že som mala chlapca s autizmom, ktorý síce mal za úlohu vybrať kocku, kde malo byť auto, ale robil to spôsobom, že najskôr si to 2-krát obehol, potom si tú kocku zobral do ruky, vyhodil ju 1,5 metra do výšky zo 3-krát, potom si ju dal do úst, pooblizoval ju a potom mi ju dal. Ale bolo to super, lebo v podstate splnil tú svoju úlohu a tej kocke sa naozaj nič nestalo. Tá kocka sa osušila, dieťa si takisto nič zlé nespravilo, keďže sú aj tie farby použité na tých kockách také, že to tomu dieťaťu neublíži a zase sme sa posunuli o krôčik ďalej. Čiže toto je ďalší z dôvodov, prečo možno takéto technológie a nie možno len tie tradičné. A ešte, čo by som povedala, tak to je to, čo častokrát oceňujú práve tí rodičia, aj tí ľudia v školách alebo v zariadeniach, že toto nie sú pomôcky, ktoré vám prídu kuriérom a v ktorých ste vy sami na tom, ako ich budete používať. Tieto pomôcky my sa snažíme každého rodiča zainštruovať, ako s tým pracovať so svojím dieťaťom. Metodicky ich vedieme. Tým, že my sme nie výrobcovia, konkrétne ja s kolegynkou, ale sme práve tie, ktoré sa zaoberajú prácou s takýmito deťmi, tak už aj z našich skúseností sa snažíme ich maximálne odovzdať k tým, ktorí s tými pomôckami pracujú. Čiže my vám ich prinesieme, zaškolíme vás k tomu, vysvetlíme vám to a aj následne nemáme problém s tým, ak sa nám rodičia ozvú, vieme komunikovať online prostredí. Ja sa spájam napríklad so zariadením na východe, treba v Stropkove, kde sú klienti s poruchou autistického spektra, aj teda okrem iných. Tak a pomocou týchto pomôcok dokážeme na diaľku cez tieto rôzne platformy, ako je napríklad Zoom, komunikovať a dokážeme sa porozprávať trebárs o tom, ako sa pripravovali na sviatky Veľkej noci a podobne. Čiže aj toto je tá výhoda a takisto máme vytvorené aj skupiny našich užívateľov, kde zverejňujeme jednak aj my nejaké videá z priamej práce, ale už aj tí, ktorí s našimi technológiami pracujú a je ich čím ďalej, tým viac.
videjka zdieľajú zo svojich skúseností, ako pracujú so svojimi deťmi. Takisto ponúkame tam aj možnosť treba z nejakých skupinových webinárov, kde vieme sa spojiť aj viacerí, vieme zdieľať svoje skúsenosti, ale aj poradiť sa, čo nám funguje, nefunguje. Čiže toto sú všetko možnosti, ktoré myslím si, že tie bežné tradičné technológie a aplikácie práve nemajú, a to je to ľudské, čo vieme do tých technológií vniesť. No, si myslím, že tiež je to taký ten základ. Aj keď zase som tiež zastanca toho, že je niekedy dobrá aj tá aplikácia v tablete, pretože keď človek cestuje alebo niečo, tak určite hociaká náhrada komunikácie je super. A ešte by ma možno zaujímala taká vec. Vlastne keď začnete pracovať s dieťaťom pomocou tejto klávesnice, ste spomínala, alebo teda ak som si to dobre vyložila, že potom vlastne je to taký medzistupeň možno k nejakej väčšej sociálnej interakcii s vami, že už potom nie ste len niekto, kto sedí vedľa a rozpráva, čo má to dieťa robiť, ale že stane sa vám, že to dieťa už potom ani nechce a už komunikuje iba s vami, že je to taký mostík medzi komunikáciou s kockami a komunikáciou s vami? Určite my v centre robíme aj s rôznymi inými pomôckami a inými metodami, metodikami, takže našim zámerom nie je to dieťa upnúť na tieto technológie a tieto pomôcky, ale našim zámerom je pomocou nich začať rozvíjať u neho to, čo je potrebné, motivovať ho, a častokrát sa stane, že to máme už iba ako výbornú formu odmeny napríklad, čiže práve to je to, čo to dieťa motivuje robiť iné úlohy. Čiže najskôr začneme rôznymi kartičkami, ktoré možno nie sú pre neho také zaujímavé, možno nejakým pracovným listom, nejakou domácou úlohou, možno tým, že si uprace hračky, možno niečo úplne iné, ale pre neho je vlastne odmena to, že môže na pár minút ísť ešte sa v úvodzovkách pohrať s tými pomôckami, ktoré dobre pozná a ktoré má tak rado. Čiže aj toto je tá funkcia týchto pomôcok, že naozaj sa snažíme, aby boli pre deti motivačné a aby to bolo pre nich príjemné, a už to, ako si to rodič alebo ten pedagóg zvolí, ako to využije v tom svojom celkovom vzdelávacom procese alebo prístupe, tak je na ňom. Čiže naozaj je to taký prostriedok, taký most, ako ste povedali, k tej komunikácii a k tomu ostatnému, čo u toho dieťaťa potrebujeme rozvíjať. Ešte možno by som dodala k tomu tabletu, tak tým, že vlastne my tiež ako neupíname sa len na tieto technológie, ktoré máme, ale my pracujeme aj na technológiách trebárs pre ľudí so zrakovým znevýhodnením, na rôznych reliefných obrazcoch alebo rôznych modifikáciách iných technológií, tak máme samozrejme už rozpracované rôzne projekty, ktoré sú trebárs aj vo forme tabletov alebo vo forme iných aplikácií, ktoré sú aj pre ten praktický život a sú dostupnejšie aj v tom teréne. Len hovorím, teraz zrovna sa venujeme týmto pomôckam, týmto technológiám, ale odporúčam sledovať či už našu stránku alebo naše rôzne platformy, kde nás nájdete, a určite všetko nové, čo sa nám podarí vymyslieť a dostať, tak tam budeme mať a veľmi radi budeme, ak to bude slúžiť. Ešte by som možno k tej motivácii povedala, že nie len teda tá práca s deťmi a s tými ostatnými, ktorých v centre stretávam, ale čo ma aj tak motivovalo vlastne vytvoriť takéto centrum, že je to naše centrum Krtko, je aj môjim vlastným chráneným pracoviskom, keďže ja sama mám zdravotné znevýhodnenia a teda možno niektoré veci vnímam trošku ináč. A to mi pomáha vidieť zmysel v tom, čo robím, pretože to má obrovský zmysel aj pre mňa. Že vidím vlastne to, že dokážem aj napriek svojim znevýhodneniam zdravotného charakteru, ale aj iným, dokážem vlastne vytvárať niečo, čo prináša zmysel pre mnohých, a naozaj tie spätné väzby a
tie milé správy od našich klientov, tak to má ženie vpred. Je ich čím ďalej, tým viac, komunita sa rozširuje, ale vždy sa snažíme, ak sa nám niekto ozve do nášho centra, vždy sa snažíme mu minimálne pomôcť, poradiť, zorientovať ho, takže budeme veľmi radi, ak sa kľudne, keď nás aj niekto počúva, ak sa nám ozve a bude našim kamarátom, ako sa hovorí. Motivačne možno aj pre ľudí, že v podstate ono je aj, myslím si, že naozaj vytvárať možno aj pomôcky alebo technológie alebo pracovať s deťmi a s ľuďmi z poruchou autistického spektra dokážu tí, ktorí naozaj nejakým spôsobom k tomu autizmu minimálne pričuchli. Možno majú niekoho takého v rodine alebo sami možno sú na spektre autizmu. Ja som práve jedna z tých, ktorých tiež som sa dobrovoľne dala následne, už som aj robila s deťmi v praxi, som sa dala následne diagnostikovať, keďže vlastne študovala som psychológiu na Univerzite Komenského a bol tam jeden projekt, v rámci ktorého som sa zaujímala o takúto možnosť. No a som teda oficiálne ako na spektre autizmu, teda skôr v tej forme ako Aspergerov syndrom, ale to je práve to, čo mi pomáha robiť tie veci tak, ako robím. Takto sa vlastne vyjadrili tí, s ktorými som o tom hovorila, lebo tak intenzívne sa venovať niektorým činnostiam a veciam naozaj dokážu práve tí, ktorí sú na tomto spektre, tak oddeliť sa možno od toho ostatného prostredia a venovať sa tomu naozaj deň, noc a mať rôzny typ režimu, tak to tiež dokážu väčšinou ľudia, ktorí sú nie celkom neurotypickí. A najmä aj v tej práci s deťmi vždy som rozmýšľala o tom, čo je také, že čo mi pomáha vnímať tie situácie možno trochu inak, a možno sa vcítiť práve do toho, ako ich môžu vnímať oni a čo im na tej situácii môže vadiť, čo im môže prekážať, akú majú potrebu a to sa snažím využívať aj v tej praxi s nimi. A to je si myslím, že takým kľúčom a takou cestičkou a to je možno aj to, čo tie deti láka aj do nášho centra, že sa tu cítia dobre, príjemne prijatí a možno trošku aj niekedy medzi svojimi a to si myslím, že je dobré. A takisto aj teda moja kolegynka, ktorá je zároveň mojou maminou, tak tým, že vie to vnímať ináč, tak preto tých svojich 40 rokov praxe, ktoré má, tak si myslím, že má výnimočne aj vnímanie pre ľudí s poruchou autistického spektra. My sa tak vzájomne doplňame. Ja som viac možno empatická srdcom a Dianka je empatická aj rozumom, myslením. To je ináč super, lebo ste mi teraz vlastne splnili sen, že som vždycky chcela osloviť nejakú dospelú Aspergerku, ktorá by so mnou chcela rozprávať na podcaste o tejto veci. Kľudne, ako není to možno také o mne nejaké verejne známe, ja sa tým nejako neprezentujem, lebo ja mám skôr taký ten pohľad aj k tomu autizmu, že to nie je nejaká nálepka alebo nejaká krabička, do ktorej ma teraz zrazu zo dňa na deň zaradili, ale ja to skôr vnímam ako poznanie vlastnej osobnosti a autizmus, alebo teda to spektrum je súčasťou mojej osobnosti. A to je aj taký novodobý prístup, že nemusí to byť vždy diagnóza, lebo ja nie som ani nejako psychiatrom, ani riešená, liečená, lebo hovorím, snažím sa skôr využívať tie pozitívne stránky toho vnímania na práve vytváranie vecí, ktoré dokážem a tie, ktoré sú s tým spojené, možno nejaké to preťaženie a nejaké ďalšie iné veci, tak ono človek sa s tým naučí postupne hospodáriť, vysporiadať a to je možno aj taký odkaz pre tých, ktorí to počúvajú, že naozaj ak to dieťa alebo ak toho nášho
rodinného príslušníka, ktorého máme, dokážeme prijať takého, aký je, ale zároveň ho posúvať v rámci tých jeho možností, tak dokáže veľmi veľa a dokáže veľmi veľa tomu svetu dať. Na záver vám chcem veľmi pekne poďakovať za rozhovor a otvorenosť a váš čas. Vám, milí priatelia, ďakujeme za to, že nás počúvate. Ako vždy, môžete nás nájsť na našich sociálnych sieťach a webe Nevyautuj autistu. Do počutia už čoskoro.